Ladies and gentlemen, in a few moments we will introduce you athletes of 100 meter girls final. Dámy a páni, o pár sekúnd si predstavíme atletov, ktorí pobežia v finále na 100 metrov dievčat. In the lane one from Slovakia, v prvej dráhe, domáca pretekárka zo Slovenska, Tereza Peňová. In the lane 2, representing Turkey, v dráhe 2, reprezentantka Turecka, Zeynep Kaya. In the lane 3, winner of second head from Czech Republic, v tretí dráhe víťazka druhého rozbehu Českej republiky, Ester Parohová. In the lane 4, fastest athletes from Hits, representing Italy, v dráhe 4, najrýchlejšia v rozbehoch, reprezentantka Talianska, Alice Pagliarini. In the line 5, winner of third heat from Estonia, v piatej dráhe, víťazka tretieho rozbehu z Estónska, Mia Ott. In the line 6 from Spain, v dráhe 6 zo Španielska, Itzaso Matarriaga Uegun. In the line 7, with second best personal from Croatia, v dráhe 7, atletka s druhým najlepším osobným rekordom z Chorvátska, Vita Penežič. In the lane 8 from France, v dráhe 8 z Francúzska, Genalier Grand Genot. Veríme, že uvidíme čas pod 12 sekundovou hranicou. Pagliarini s výborným štartom, takisto beží dobre aj Parohová. Tak uvidíme, či Pagliarini potvrdí svoju rýchlosť 11.89 a potvrdené víťazstvo za 11.70. Zatiaľ unofficial time for Alice Pagliarini. 11.70 and first position in a final run of 100 girls final. 11.69. Potvrdený čas, Vita Penežič with personal best 11.81 and second position. And third, Ester Parohová, 11.87, máme medailistky. Takisto výborne bežala aj Tereza Peňová v rozbehoch, to bol štvrtý čas. Alice Pagliarini potvrdila svoju rýchlosť rozbehov. Napokon štvrtá Španielka, Itzaso Matarriaga Uegon. So winner of this final run is Alice Pagliarini, 11.69. Second is Vita Penežič from Croatia. And Czech Republic have bronze medal. Ester Parohová on third position. Tereza Beňová na piatej pozícii, 12.07. A ideme naspäť do výškarského sektoru, kde hrá lotériu. So svojimi supermi s divákmi Bubakar junior už dvakrát si posunul svoj pokus na ďalšiu výšku. Síce mu to nevyšlo, ale big applause for Bubakar junior. Dnes sa bude tešiť z bronzovej medaily. Today won bronze medal in high jump boys. Today success high 198. On the scoreboard we see the results of the 100 meters girls final, where was winner Alice Pagliarini, silver Vita Penežič and further